Ahojte priatelia, moje meno je Martin Zahomenský a v dnešnej epizóde si povieme, čo to o vajíčkach. Nie každý vie, že číslice na vajíčkach aj niečo znamenajú a teda pre nás je dôležité číslo, ktoré je prvé. Keď tam máte 0, znamená to, že vajíčka sú v biokvalite. Keď tam máte jednotku, tak vajíčka sú z chovu, z voľného výbehu. A keď máme 2 alebo 3, tak znamená, že vajíčka sú z podlahového alebo klietkového chovu. Každý z nás má nejaký ten trik, ako oddeliť žltko od bielka a ja vám ukážem ten môj. V prvom rade si rozbijeme vajíčka do misky číslo 1 a v nej si skontrolujeme, či tam nemáme žiadnu škrupinku. Po kontrole si spravíme jednoduchým spôsobom s čistými rukami oddelenie žltka od bielka. Takýmto spôsobom si oddelíme žltko, s ktorým sa môžeme pekne vyhrať. A keď máme aj takýmto zábavným spôsobom oddelené žltka od bielok, je už na nás, ako ich využijeme v receptoch. A čo vy, priatelia, máte nejaké zlepšováky na prácu s vajíčkami v kuchyni? Ak áno, napíšte ich dole do komentárov. Tak priatelia, keď sa vám páčilo naše video, dajte nám prosím vás like. Keď chcete vidieť ďalšie, môžete si ho pozrieť tu. A keď chcete vidieť všetky, dajte si subscribe.